Tak dneska to bolo o poznanie ľahšie než včerajší zápas s Ukrajinou. Myslím si, že tá kvalita sa ukázala. Dôležité je, že sme to nepodcenili, lebo to si ešte nemôžeme my dovoliť. Není sme také družstvo. A odrazilo sa to na tom výsledku. Popravde ani nie, lebo si myslím, že je to celkom bojovné družstvo. Podali, myslím, aj tak sympatický výkon a myslím, že pred pár rokmi sme sa s nimi všali dokonca aj trápili, takže neočakávala som to až také hladké, ale je to dosť náročné hrať týmto turnajovým spôsobom a asi sa ukázala aj tá celková trénovanosť.